Vítajte opäť po týždni pri ďalšej epizóde Security Sunday, vášho týždenného prehľadu noviniek a zaujímavostí zo sveta cybersecurity, ktorý vám prináša spoločnosť SysNetshield. Slovenský kataster nehnuteľností ochromil útok ransomwareu. Slovenský kataster sa stal obeťou rozsiahleho kybernetického útoku, ktorý sa považuje za jeden z najväčších v histórii krajiny. Útok bol identifikovaný v nedeľu 5. januára 2025 o 8:50 a spôsobil ochromenie všetkých elektronických služieb a informačných systémov katastra. Išlo o pokročilý cielený útok na infraštruktúru katastrálneho úradu, pri ktorom útočníci použili ransomware na zašifrovanie databázy nehnuteľností. Dôsledky útoku sú závažné. V rámci preventívnych opatrení boli katastrálne odbory okresných úradov zatvorené a kľúčové činnosti, ako sú prevody vlastníckych práv alebo registrácia záložných práv, boli paralizované. Táto situácia mala výrazný vplyv na trh s nehnuteľnosťami, bankový sektor a bežných občanov. Obmedzené je napríklad poskytovanie hypotekárnych úverov a narušené je aj fungovanie samospráv v dôsledku nemožnosti prístupu k údajom o nehnuteľnostiach. Úrad geodézie, kartografie a katastra intenzívne pracuje na obnovení systémov. Podľa vyjadrenia úradu majú k dispozícii viacvrstvové zálohy, ktoré by mali umožniť obnovu údajov. Lukáš Lavička, šéf spoločnosti Istrosec, ktorá úradu pomáha incident riešiť, uviedol, že sa preveruje integrita súborov. Podľa zistení Živé.sk úrad v rokoch 2008 až 2012 používal zastarané a nezabezpečené počítače. Podľa najnovších informácií by katastrálne úrady mohli začať postupne obnovovať svoju činnosť už budúci týždeň. Úrad tvrdí, že má zálohy údajov a že nedošlo k žiadnemu zásahu do databázy katastra. Presný termín úplného obnovenia služieb však zatiaľ nie je známy. Incident odhalil zraniteľnosť kľúčových štátnych systémov a poukázal na potrebu posilniť kybernetickú bezpečnosť štátnych inštitúcií. Banshee Stealer útočí na macOS. Výskumníci spoločnosti Checkpoint Research objavili nový variant malvéru Banshee Stealer, ktorý je zameraný na systém macOS. Malware, ktorý bol prvýkrát zistený v polovici roku 2024, prešiel významnou aktualizáciou, ktorá zvýšila jeho schopnosť vyhnúť sa detekcii. Kľúčovou novinkou tohto variantu je použitie šifrovacieho algoritmu prevzatého z antivírusového nástroja X-Protect od spoločnosti Apple. Táto technika umožnila škodlivému softvéru zostať neodhalený viac ako 2 mesiace, pretože antivírusové programy považovali tento typ šifrovania za legitímnu súčasť systému macOS. Ďalšou významnou zmenou je odstránenie kontroly ruského jazyka, čo naznačuje, že útočníci sa teraz zameriavajú na širší okruh používateľov, vrátane používateľov v ruských hovoriacich krajinách. Banshee Stealer dokáže ukradnúť širokú škálu citlivých informácií vrátane prihlasovacích údajov do webových prehliadačov, údajov z peňaženiek s kryptomenami, hesiel uložených v macOS Keychain a informácií z dvojfaktorového overovania. Malware tiež zhromažďuje podrobné informácie o systéme a sieťovej prevádzke infikovaného zariadenia. Distribúcia tohto malvéru prebieha predovšetkým prostredníctvom phishingových webových stránok a falošných repozitárov na GitHube. Útočníci často maskujú Banshee Stealer ako populárny softvér, napríklad Google Chrome, Telegram alebo TradingView, aby oklamali potenciálne obete. Tieto falošné úložiská sú často označené hviezdičkami a recenziami, aby vyzerali dôveryhodne. Hoci zdrojový kód Banshee Stealer unikol ešte v novembri 2024, čo viedlo k lepšej detekcii antivírusovými programami, hrozba stále pretrváva. Odborníci varujú, že tento malware predstavuje významné riziko pre viac ako 100 miliónov používateľov systému macOS na celom svete a zdôrazňujú potrebu používať pokročilé bezpečnostné riešenia na ochranu pred touto hrozbou. Zero Click Exploit útočí na zariadenia Samsung. Zraniteľnosť audio dekódery Monkey, sledovaná ako CV 2024-49415 zo skóre CVSS 8.1, sa týka modelov Galaxy S23, S24 a ďalších modelov so systémom Android verzií 12, 13 a 14. Táto zraniteľnosť, označovaná ako Zero Click, umožňuje vzdialené spustenie ľubovoľného kódu bez interakcie používateľa. Exploit využíva zraniteľnosť Memory Overflow v knižnici lipsapad.so, ktorá je súčasťou implementácie dekódera APE. Útok sa vykonáva prostredníctvom služby Rich Communication Services v aplikácii správy Google, ktorá je v novších modeloch Galaxy predvolene povolená. Útočník môže prostredníctvom správy RCS odoslať špeciálne vytvorený zvukový súbor a spustiť tak exploit. Úspešné zneužitie umožňuje útočníkovi získať úplný prístup k zariadeniu vrátane možnosti exfiltrovať citlivé údaje a odpočúvať komunikáciu.
Závažnosť tejto zraniteľnosti spočíva v tom, že nevyžaduje žiadnu interakciu používateľa, čo výrazne zvyšuje nebezpečnosť v kontexte kampaní APT a cielených útokov. Spoločnosť Samsung vydala v decembri 2024 bezpečnostnú záplatu, ktorá túto zraniteľnosť opravuje. Kritická zraniteľnosť v Kerio Control. V programe GFI Kerio Control bola objavená kritická bezpečnostná chyba sledovaná ako CV 2024-52875, ktorá umožňuje vzdialené vykonávanie kódu. Táto chyba sa týka verzií 9.2.5 až 9.4.5 a spočíva v nedostatočnej sanitácii vstupov vo viacerých rozhraniach, konkrétne v nesprávnom filtrovaní znakov konca riadku v parametri DEST. Zraniteľnosť bola pôvodne považovaná za menej závažnú, ale ďalšia analýza odhalila možnosť jej zneužitia na vykonanie útoku RCE na jedno kliknutie. To viedlo k prehodnoteniu závažnosti na vysokú úroveň zo skóre CVSS 8,8. Úspešné zneužitie by útočníkovi umožnilo získať root prístup k firewallu, čo by mohlo vážne ohroziť celú bezpečnostnú infraštruktúru siete. Spoločnosť GFI Software vydala 19. decembra 2024 opravu v podobe Kerio Control 9.4.5 Patch 1 a používateľom sa dôrazne odporúča, aby túto aktualizáciu čo najskôr aplikovali a zabezpečili tak svoje systémy proti potenciálnym útokom. A tým sa končí zhrnutie noviniek za druhý týždeň. Ak sa vám epizóda páčila, budeme radi za like a odber a ak chcete vždy o novej epizóde vedieť ako prvý, nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Tieto, ako aj veľa ďalších noviniek a zaujímavostí nájdete vždy na našom webe a sociálnych sieťach sysnetchild.com. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Security Sunday.